Vítam vás u videu, hráme Rage Bait. Tu sa hlavne Rage Baituje. No hej, Dobre, takže ideme. Dobre, prvý level máme. Ideme na druhé. Nie! Kamo, ja to lecím. Ja tiež. Idem. Som tretí level. Čakám ťa. Aj, dobre. Dobre, som tretej. A keď chcete viacej videí z Rage Bait, dáte lajky. Tak, 5 zase. Jak? Dvaj? Jaká šanca? Čo? Kamo. Toto je akože fakt... Dobre, mám to. Mám level 3. 4? Ja už neviem. A ja. Dobre, okay. Ale ja neviem veľmi, jak komentovať ten Rage Bait, lebo to iba beháš a Rage Baituješ. Hej, a ja, že behaš proste. A Rage Baituješ. No, ja som na level 6. Level 6! Čaute. No. A toto podľa mňa bude taký... Toto je troll obby, sa to má volať, ne? Rage Bait. A to ťa rageuje, to ťa Rage Baituje. Troll Lobby je iná hra. Hej. Dobre, ale... Čakám ťa. Dobre. A kebyže tu bol double jump. Hej, double. Kamo, ja neviem urobiť prvý skok. Prvý skok. Nie. Ja už to mám. Ja tu čakám na teba na koncu. Ja som sa toho nedotkol. To ma Rage Baituje. Ale mňa to... Pohni sa. No. Čakaj. Dobre, To je už trápne, toto. Tu mám ísť. ne. Kam to je? Toto je ja zájem. Stena! Ja. Peťo! Keď to tam zrobíš na konci, tam budú... Spajky. Musí skočiť. No spajky, musí skočiť. Finally! Finally! Ja som ti hovoril! Tak skočil som! No, takže... Čakáš. Čo mi iné musím robiť? Dal som to! Prečo to nikto není na tom leveli? Také ťažké je. To je trapné. Dobre, pohode. Jež, mám to. A to je divný, to je... ťažké, Beťo. No to hej, ale iba tam ten blok, čo spadol, tak bol trochu linka. No takže ideme, ďalej ideme. Jaj, aha, tento blok, kde stojím, je good. Čakám ťa. Čo si povedal? Tento blok je správny. Ten v strede. To pohode, mám. Ideme. Ideme. Nie, ty je liší golem. Hej. Nie! My hrajeme toto s Bubom. Finally. Aha, finally, ja som počul úplne také iné. Bože!
Bože. O 5 minút a dáme ešte... To je level 4. A to je na druhom. Dáme do 5 levelov a možno asi budeme končiť. Čo? Dáme do 5 levelov a budeme končiť. A čo tam máš robiť? Tak skočiť na ten krátky blok. Elixir! Dobre, level 5. Level 5 končím. Tahu to kami ale to je troll. Mančo, takže keď sa... Chcete pokračovanie Rage Baitu? Dajte 5 lajkov, čiže čaute.